Vítajte u nového videa. V tomto videjku si dáme push na draka. Už v minulom videjku sme mali push na Barryho, tak teraz si dáme push na draka. Pozveme si jedného kamaráta a pôjdeme hrať duo. On ma akurát dostal Barryho, tak hráme spolu. No, tak ešte dopredu by som vás rád poprosil, že aby ste dali like a odber, ak sa vám toto video bude páčiť, a tak ideme hrať. Zatiaľ to tu býva také veľmi, že strašne veľa tých berryov, týchto proste berry, je to veľa. Som netrafil sa. Nie, zdrni. Hore. On je tu so mnou, že ma počuje. Vydrž. Škoda. Mali sme vysoký win strike, ale nevadí. Poďme na ďalšiu hru. Zdalo sa mi, že toto sú boti teraz. Dobre, Barry ide zničiť čestky. Toto asi nie sú. Máme. Ešte teraz som sa premením. Pepeka, hitni ma. Dobre. Chodník zabije asi. Ale idem tam. Mám mega silný, rýchly som. Kde? Zapol som to preto, lebo som si myslel, že sme vyhrali. Ideme nájsť. Tak on bude tuto. Aha, tým mi hovorí, že je tuto. Dole, že je. To je Bonnie a tá Lola asi. Už sú dole. Dobre. Dobre, už máme rozohratú hru. To je Draco jeden. No, zapúka, že to... Dobre. Pre istotu. Ale aj tak som vlastne skoro zapol, čiže by ma nezachránil. Bonnie a Barry. Dožujem sa na tebe. Dobre. Poďme na nich. Oni to nesmú byť už. Teraz keď sa k nim dostaneme, tak ich vyhodíme. Dobre. Dobre, pekne som tu hýlim ho. Zabil som ho, pekne. Krása. Pekne. Dobre. To sú. Dobre. Tu máme výstrike 2. Áno. Dobre. Takže sú tu dvaja Barryovia v týme, čiže tí budú celkom problém. A tu sme hore. Nie, to neviem. Aha. Nabíjam si tu. Pokiaľ ste nevideli moje predchádzajúce video o Barrym, tak si ho pozrite. My tam odhalili o Barrym, jeho schopnosti, že vlastne keď sa healuje svojím útokom, tak si vlastne nabíja aj ulti. To je mega OP stratégia.
Nestihol som. Zdrhni, prosím. No si nabíjal ulti a čo sa bije. Odstrel ho gadgetov. Nie. Nevadí. Sme sa nedali sme, čo nevadí. Tak asi dáme push, čo ja viem, na nejakých možno na nejaké 15 rang a to bude asi také. To bude stačiť, že ak to je 200 pohárikov ešte, takže bude celkom dobré videjko. A napíšte mi do komentáru, že čo si myslíte, kto je lepší, buď Barry alebo Draco. Za mňa je to asi Draco, lebo ja mám mega rád tú jeho ultinu, keď som na tom dračikovi. Je to mega silné. A napíšte vy, čo si myslíte. To si teraz boti. Sme mali vyhrať toto. Poka zabijem. Broka ešte. Dobre. Nechám si na ruky. Dobre. Easy. Sme už na 125, čiže 5 pohárikov. Tu jeden Barry mal Mastera. OK. Takže ja idem rovno na stred. Alebo možno nie. Hopla. Čo by si chcel? Jeden hit. Jeden dole. Tým je easy dole proste. Peťkový. Dobre. Dobre. Ale pomoc, heal. OK. Koľko to je Barryho? Tu zabiješ. Ohej, jak? Jaký safe? Ty budú nič. Ježiš, tie powery nebudem ani brať, to je na dlho. Aj. Ale je to mega zábava za toho draka, mega proste. Dobre, už sme na 170 pohárikoch a som zistil, že nám chýba iba 100 pohárikov a máme 49 000. Čiže možno z tohoto bude aj push na 49 000. Takže, no, to sú si boti. Sú to boti ešte toto. Dobre, tu som stihol. Tak nezabil. OK. Dobre. Sme na 180. Chýba nám teraz presne 90 pohárikov. Presne 90 pohárikov by nám malo teraz chýbať. Čiže keď sa dostaneme na tých 300, tak máme 49 000. A potom blížime sa k 50 000. Ale za mňa je teraz Frank mega OP a že keď za neho hrám, tak je to mega super.
A proste som strašne šťastný, že proste to poviem, že je mega proste silný. Som šťastný, že ho zosilnili, ale zasa aj nie, lebo keď sa hrá proti nemu, tak proste sa to nedá. Lebo on proste, keď ho nahitujete, napríklad Edgar. Doteraz Edgar ho vždy zabil. Vždy. Ako nehovorím, že niekedy to bolo také, že ho Frank zabil. Ale väčšinou to je tak, že Edgar by ho zabil. Lenže Edgar, keď ho nahituje, tak vlastne Frank má také rýchle útoky potom, že to sa ani nedá vyhnúť tomu už. Keď si v jeho, ako v takej diaľke, kde te akože môže nás trafiť, tak proste ťa hitne. A už to sa nedá proste dodžovať toho Franka, keď má malý život. Poď sem. Ale zase je to silné. Easy. Chápem, že sú to boti. Ale ďalšie by dobre. Čiže keby sme mali vojť na nejakých už 270 pohárikoch, tak už by sme mali mať 49 000. Tak poďme. Netrafil som. Tu počkám. Dobre. Toto je dole. Táto je tiež dole. Nevadí, on ich zabije. Čo? Nie. Dobre. To bolo chlp. Rock and roll. A potom, keby ste mali, keby sa vám chcelo, tak napíšte do komentáru, od koľko do koľko podľa vás som dobrý youtuber. Ja by som tam za mňa napísal, neviem, možno 6. Lebo za mňa akože nemám tak dobre prepracované videá, ako majú napríklad Snake Tung, alebo Jakub Destro. No ale snažím sa. Tak bol by som rád, keby ste ma aj vy ohodnotili. Dobre, dole. Tohoto zabijem ho. Dobre. To zabijeme. Yes. Schválne sme na 200 a teraz nám chýba trošička. Už to vidíte. Toto si rovno vybereme. A na 49 000 máme 300 coinov. To je fakt dobré. A tuto potom už máme legendarista drop. Tuto sme zabili ten tým. Dve postavy Berry tam boli v jednom týme. Teraz je tu Charlie a Miko, tých musíme zastaviť. Tu je ten Miko. To neviem, čo robia. Ale tých rozhodne teraz idem zabiť. Aha, on si farmil
Tam tu ulti, tým trikom. Čo? Ja som sa nahýtla. Prosím ťa, nerob to teraz, som mŕtvý. Super, 9 pavľom. Niko to preskočil. Je jeden a druhého. Co sa... Kde je Miko? To zabilo. Dobre. Dobre. Takže poberieme si nejaké powery, keď tu budú asi. Už sa blížime k 49 000. Už posledných iba 40 pohárikov. Takže máme poslednú hru. Teraz keď to vyhráme, tak mám 49 000. Takže poďme na to. A musíme aj vyhrať, lebo nechcem si zničiť win strike. Dneska som už mal win strike 10, ja som si ho prehrali, som mal nervy. Takže máme teraz sedmičku. Takže nechcem si ho zničiť. Heal, please. Som ho nepočul. Takže... Pekne. Budeme sa snažiť teraz nepokaziť. Nie som nedotiahol. Dobre. Takže som to musel stopnúť, mi do toho niečo vošlo. Ježiš, má tak 10. To som nevedel. Tu zabijeme teraz. To neprejde. To musím teraz zabiť. Dobre, to je dole. Yes. Takže mám už 49 000. To je nič teraz. Dobre. A 49 000. 300 coinov, yes. Dobre. Tak ja som veľmi rád, že ste si toto video pozreli a majte sa.